Vážení milovníci fotografie a umenia, dovolte, aby som vás všetkých privítal na dnešnej vernisáži umeleckého fotografa pána inžiniera Jeroška, jeho pani manželku, doktorku Jeroškovú a nášho toho hostia z akademickej pôdy, profesora inžiniera Pavleho z Technickej univerzity, ale mnohí fotografii ho poznáte ako predsedu Porvoda, člena asociácie slovenských fotografov a možno ste aj čítali nejaké jeho teoretické knihy o fotografii. Sú fotografie, o ktorých sme presvedčení, že ich tvorbu dôsledne poznáme, ale zvlášť, keď tak máme ich zafixované v pamäti, ale zvlášť, keď sa s nimi znovu stretávame, tak to tak pohľadí dušu, že vidíte tie zábery a tak. Za každým, keď sa s dielom a tvorbou ich stretávame, získavame nové obzory poznania a zážitkov. Znovu obdivujeme ich originalitu a pohľad na ne nás osvieži. Takýmto umeleckým fotografom patrí aj inžinier Alexander Jirovšek, ktorý sa narodil 24. novembra 1934 v Spiskej Novej Vsi. O fotografiu sa začal zaujímať počas gymnaziálnych štúdií v Spiskej Novej Vsi, kde aj maturoval. Vysokoškolské vzdelanie získal na Vysokej škole technickej v Košiciach, kde aj promoval ako strojný inžinier. Pracoval vo východoslovenských železiarniach ako marketingový vedúci i propagácie, potom neskôr aj ako tajomník Svetu slovenských výtvarných umelcov v Košiciach. A v roku 1975, ako sa hovorí, hodil sa na voľnú nohu a odtedy pracuje v slobodnom povolaní ako umelecký fotograf. Tak ako výtvarník v slobodnom povolaní postupne získal veľa ocenení, aj spoločenský, aj za fotografickú tvorbu. Spolupracoval s viacerými redakciami, vydavateľstvami a s organizáciami, pracoval pre podniky a jeho tvorba obsahuje nielen ako širokú škálu, ako vidíme tu, ale aj odborné publikácie a publikácie pre podniky, mesta, pre cestovný ruch a podobne. Po roku 1990 zakladá si vlastnú vydavateľskú a fotografickú agentúru známu pod menom Sáša. A v tejto činnosti pokračuje aj v súčasnosti. S fotoaparátom precestoval nielen naše krásne Slovensko, ale aj zahraničie. Rusko, najmä Horský Kaukaz, Španielsko, Japonsko, Grécko, Spojené štáty americké, Polsko a tak ďalej, to by som asi veľa musel porozprávať. A výsledkom toho je bohatý fotografický sústavne využívaný archív pri publikačnej a výstavnej tvorbe. Od roku 1975 mi sa to ani veriť skoro nechcelo, lebo to stále pribúda toho roku, je to už tretia výstava, usporiadal takmer 200 samostatných výstav, hoci sa zúčastňoval aj kolektívny výstav doma aj v zahraničí. Svojou tvorbou sa podielal na vydaní takmer tiež 200 publikácií, či o mestách, alebo o našej prírode a tak. Dosiaľ najväčším ocenením publikačnej tvorby pána Jirovška je udelenie Európskej ceny za rok 1994, ktorú mu udelila Európska federácia turistickej literatúry so sídlom v Ríme za publikáciu Kraj pod Tatrami. Za dlhoročnú fotografickú tvorbu mu v roku 2004 udelili cenu mesta Košíc a v roku 2005 cenu Fair Play
Slovenského olympického výboru za dlhoročnú propagáciu Slovenska a medzinárodného maratónu mier. Pán Jirovšek žije, ako sa hovorí, a tvorí v Košiciach, ale ja by som povedal, že tvorí po celom Slovensku aj v zahraničí. Pozabudol som, tuto je tiež jedna pekná fotografia, ktorá bola z jeho profesionálnej činnosti jedna z prvých ocenení ako prvá cena v celostátnej súťaži krásy našej vlasti kraje v roku 1980. Keďže ja som povolaný výtvarník a sme so Sášom spolupracovali, robili pre našu fabriku zo 20 rokov. To bol Lichotex Revúca. Nie len publikáciu o Lichotexe, ale aj propagačné materiály, ktoré sme používali na výstavách a podobne. Takže preto by som ja chcel požiadať pána profesora inžiniera Pavleho, aby z tejto fotografickej, odborníckej praxe svojej povedal nám niekoľko slov. Ďakujem pekne, milý Saša, milá pani Jurovšková, dámy a páni. Keď som asi pred 2 týždňami dostal jeden mail s odosielateľom od pána Jurovška, bol som nesmierne potešený, pretože život beží tak rýchle, že niekedy sa stráca niť, niekedy sa stráca kontakt a ten až sa najmenej na 10 alebo niekoľko rokov viac prerušil. A keď ma oslovil pán Križanský, že by som mohol niečo povedať dneska, tak bol som potešený o to viac, pretože s pánom Jirovškom ma viaže priateľstvo. Dneska neviem presne koľko, snažil som sa k tomu dopracovať, ale stále mi to vychádzalo, že viac ako 40 rokov. Asi tak. Áno, vtedy som bol dostatočne mladý, pretože je to 40 rokov tamo nazad. A sme sa pretlkali po rôznych fotografických výstavách, dokonca aj po školeniach, vtedy, keď som sa aktívne venoval fotografickej tvorbe. Cesty sa potom kus rozišli, pretože ja som sa nedal na profesionálnu dráhu fotografa, ale napriek tomu som sa fotografii aktívnejšie alebo menej aktívne venoval, či už ako porodca alebo kurátor rôznych výstav. Dneska ma manželka ráno pozvala, že by sme sa mohli ísť niekde vyvetrať, čo som privítal, že budem mať nejaké čerstvejšie myšlienky k tomu, čo povedať. A skutočne som ich mal. Neviem, čo to bola za stanica, kde náš spoločný priateľ Marian Power, historik umenia, rozprával o jeho vzťahoch k doktorovi Martinčekovi, nestorovi slovenskej krajinárskej fotografie a dokonca ešte aj oveľa ďalej o ďalších fotografov slovenského pôvodu. A okrem iného povedal, že samozrejme dnešná fotografia má svoje čaro. Máme digitálne fotoaparáty, máme počítač, nikto nepotrebuje kupovať filmy, nikto nepotrebuje byť alchymistom v tmavej komore. A ako tomu bolo pred viac ako 20 rokmi? Vtedy fotograf bol zodpovedný nielen za to, čo nafotografoval, čo videl, čo chcel sprístupniť divákovi, ale bol zodpovedný za to, ako to aj zmajstroval a upuchtil vo svojej tmavej komore. A to nám všetko dneska chýba a fotografia sa stala svojím spôsobom chudobnejšou. Pravda, je to trošku simplifikácia celého problému, ale tiež si pamätám, ako si na to obdobie, keď prevládala na výstavách čierno-biela fotografia a keď už niekto prišiel s nejakou farebnou, tak to sme vedeli, že to bolo iste Saša Jirovšek alebo niekto s touto krvnou skupinou. Ale aj keď to boli fotografie čierno-biele, všetci sme vedeli, že Saša je perfektný technik a fotografie z technického hľadiska boli vždycky na špičkovej úrovni.
Mali sme dve také obdobie spolupráce. Jedno bolo pri príprave mojej knihy Krajina vo fotografii a druhé, keď sme robili už so zosnulým docentom Štanikom, ktorého možno niektorých z vás z Volenčania poznáte, knihu o parkoch Slovenska. Tu sme, pravda, začreli do krajinárskej fotografie a krajinárska fotografia aj na tejto výstave predstavuje gro tvorby toho, čo Saša Jirovšek vo fotografii urobil. Samozrejme, že je toho oveľa viac, pretože, ako sme počuli, pracoval vo východoslovenských železiarniach ako podnikový fotograf. Tam tých krajinárskych záberov veľa nebolo, skôr to boli konštrukcie a vždycky zrejme sa vyžadovalo, aby fotky boli technicky perfektne zvládnuté. Ale pri tých krajinárskych fotografiách sa vyžaduje niečo naviac. Niečo, čo by som povedal, čo zvyknem ja hovoriť, že je to tretí zmysel. Áno, človek musí byť znalcom krajiny. A zdá sa mi, že po tých rokoch, ak hovoríme o niekom, že je znalec Slovenska, tak si to Saša zaslúži. Vie, kde fotografovať a vie za tie roky, čo fotografovať. Ale ten tretí zmysel, ten hovorí o niečom inom. Ten nehovorí iba o tom, že pohľad odtiaľto smerom tam, že je zaujímavý. Ale hovorí o tom, že keď to slnko bude vychádzať z pravej strany o 4:30 ráno, tak musí byť najneskôr 4:30 aj 5 minút na mieste, aby dokázal nafotografovať tú krajinu osvetlenú tak, ako si to krajina vyžaduje. A to na mnohých z týchto fotografiách vidíte, že tiež to nazývam niekedy písmo pre slepcov, ako Brailovo písmo. Áno, že stena kostola nie je stenou, ale vidno tam štruktúru. Krajina to nie je lúka, ale vidno tam štruktúru. Takže v tomto si krajinárske fotografie Sašu Jirovška mimoriadne cení. A keď som už takúto poctu dostal, že mám povedať tak rýchle, musím niečo povedať aj ku knihám. Pretože mám vlastne niekoľko kníh, ale pravda začal fotografovať oveľa, produkovať knihy oveľa rýchlejšie, ako sa zväčšoval priestor v mojej knižnici. Takže nevedel som o všetkých, ale vždycky, keď idem tuto do Leštáka oproti, do najlepšieho knihkupectva široko ďaleko, pozvolené, tak prídem pri opätovnej návšteve k novým knihám, ktoré si aspoň prelistujem. A je vždycky v nich čo listovať. Spomínal som o krajinárskej fotografii. Nebudem zabrdať do tej technickej, ale ešte jednu by som chcel povedať. Že okrem krajinárskej fotografie je majster aj fotografie architektúry. Najlepšie sa to ukázalo na knihe o Košiciach, kde množstvo domov architektonických pamiatok v Košiciach, okolo ktorých som možno 100-krát prešiel, nechodím tak často do Košic, pravda, ale niektorí možno že 1000-krát okolo nich prešli a nevideli ich tak zaujímavé, ako ich dokázal Saša nafotografovať. Ale pri jednom by som sa chcel zastaviť. Jedna knižka bola venovaná kostolom dreveným. A raz som ho navštívil doma a mi predstavoval takú veľkú škatulu plnú fotografií sakrálnych pamiatok východného Slovenska, ktoré boli predovšetkým venované dreveným kostolom. Zambou sa priznám, že som nevedel, nemal som vtedy poduchy, že toľko pamiatok na Slovensku máme. Ale keď som listoval knihe o kostoloch, tedy som si povedal, že áno, ale to musí byť majster, ktorý ich takto dokáže nafotografovať. To neboli pohľadnice, to neboli, by som povedal, turistickí sprievodcovia, ale to boli niektoré zábery majstrovské diela. Pár z nich aj na tejto výstave. V živote je to tak, že v jednom sme si všetci rovní, že roky nám utekajú každému rovnako. Niekedy sa nám zdá, že príliš rýchle a keďže Saša obývajú, už toho máme na pleciach dosť, tí o čo si viacej ešte, tak by som do tých ďalších rokov chcel ti zo srdca poblahoželať,
a popriať, aby si mal vždycky iba deň s dobrým svetlom, aby si mal vždycky dobré nápady, aby si nám počas toho ďalšieho 10 alebo 20 ročia mal čo na výstavách alebo v knižných publikáciách ukázať. A za tento zážitok, ktorý som dneska po roku mal, myslím si, že v mene všetkých návštevníkov by som ti chcel do srdca poďakovať. Ďakujem pekne. Požiadal pán Jiroška o pár slov, keď už on nie je nejaký nováčik vo zvolenie. Napríklad aj tu pre galériu, či už vo zvolenie, alebo Slovensku národnú galériu v Bratislave, v Strážkach, urobil tiež kopu materiálov. A tak aj vznikol nejaký nápad, ktorý sa páči. No tak môžeme dať, že niekto zvolená. Tak s pánom riaditeľom Hemešom už bol spolupráci asi 15 rokov. No a to, čo sa dá kúpiť na recepcii na zámku, tak tam sú pohľadnice, nejaké skladačky a jeden plagát, ktorý si ja veľmi cením. Je to pohľad na strop na Kráľovskej sieni, kde je všetkých 72 obrazov rímskych cisárov a kráľov. A ten som fotografoval tak, že som s aparátom chodil od jedného obrazu k druhému. Takto zdlho som to nafotografoval. Môj grafik mi to pekne poskladal, lebo dneska digitálna technika pre mňa robí zázraky. Za našich mladých čiastov by sme sa veľmi natrápili. A on to pekne poskladal, miesto toho plagát, ktorý sa tiež tu predával. A na ten som hrdý. A čo sa týka tej publikácie o drevených kostoloch, tu žiaľ tu nás nemám, lebo už sa nám aj pomaly míňa, ale pani farárka v Hronseku ešte má, tak keď niekto bude mať záujem a bude na cestu do Hronseku, tak ešte tam sa k nej dá dostať. Ale v priebehu roku chystáme druhé vydanie tejto publikácie, tak to dám na vedomie. Je to bude trošku už prepracovaná kniha. Hoci teda historické objekty sa nemenia až tak rýchlo, ale predsa som našiel niektoré veci, ktoré si zaslúžujú nový pohľad. No a k tejto výstave, no to je zbierka obrazov, niekedy už historických, lebo no tu už sú aj moje spomienky, napríklad tento obraz pohľad na Spišský hrad, takže to je z roku, myslím, 1980 a vznikol tak, že som autom vyšiel z Košíc do Spišskej Novej Vsi na pomaturitné stretnutie a keď som bol v Spišských Vlachoch, tak som tak pohľad hodil smerom na sever a videl som, že ťažké búrkové mraky sa valia od severu. Tak som zabočil ku Spišskému hradu a ja mám jeden štand, keď sa ide od Spišskej kapituly ku Valdovciam. A tam je jedno družstevné hnojisko, k tomu vedie panelová cesta a odtiaľ ja fotografujem takýto pohľad na Spišský hrad s kapitulou. Tam som si postavil statív a čakal. Čakal a čakal, lebo mraky sa valili, razbola osvetlená kapitula, tam bolo to osvetlený Spišský hrad, potom sa to zadmelo, potom zase troška. Naraz som sa dočkal tejto situácie, že na pár sekúnd bol osvetlený aj hrad, aj kapitula, a už tady už sa nasúvali mraky aj tu na hrad. Takže asi trikrát som stihol stisnúť spúšť, koniec, zavrelo sa. Prišiel som na pomaturitné stretnutie s meškaním. Všetci spolužiaci by vynadali, to môže potvrdiť aj môj spolužiak Karol Sukeník, ktorý teraz je v Prievidzi. No ale som mi povedal, ja sa ospravedlňujem, ale tento záber mi stojí za to, že ste ma pokárali. Takýto obraz má napríklad primátor Spišského Podhradia vo svojej kancelárii na čelnej stene. A mi hovoril, každý, kto príde ku mne na návštevu, či pracovne, či služobne, tak najprv sa postaví pred tento obraz 5 minút s otvorenou hubou, na to hladí a potom začneme jednať. Takže ja si vážim tento obraz ako jeden z takých najvydarenejších, ktorý sa mi podaril. No, niektoré z nich sú možno tiež vydarené,
to musíte aj už posúdiť vy. No, poďme, toto, čo ja robím, to je ťažká práca, hoci sa to nezdá, že čo fotograf príde, stlačí spúšť o toho. Nie, to prosím, niekedy sa musí chodiť opätovne za záberom, v rannú dobu, na opäť, po obede, vystihnúť atmosféru, osvetlenie, mraky, ktoré dodávajú, by som povedal, tú čerešničku na torte, každému záberu. A potom, keď sa mi to podarí, tak mojím prvým kritikom je moja manželka. U nás doma sa to najprv prevetrá a potom príde ďalej do sveta. Dobre, to ešte takáto vec. Tam ten nočný pohľad na Spišský hrad, tak to je dielo nášho bývalého prezidenta, môjho dobrého priateľa Rudolfa Šustera, ktorý zorganizoval osvetlenie všetkých hradov na Slovensku, ktoré ako stoja za to. Tak boli osvetlené Spišský hrad, Ľubovňanský hrad, Krásna Hvorka, Becko, Strečno. Myslím, že dosť. A bratislavský prezidentský palác na Rýmu. No, tak ale ten mi hovorí, bol, že počúvaj, chodí sfotografovať Spišský hrad, to tebo robím ako prvý. No tak som sa na to podujal. Prídem ku Spišskému hradu, lebo ja fotografujem nočné zábery, nie v noci, ale za súmrakom. Ja musím vystihnúť tak interval asi 10 minút, keď slnko zapadá, aby sa dosiahla rovnováha medzi osvetlením oblohy a osvetlením objektov. Lebo v noci je taký kontrast, že ten hrad je úplne vypálený, biely a obloha čierna. A aby som dosiahol tento efekt, tak to musí byť vystihnuté v tú správnu dobu. Prišiel som prvý raz, hrad nebol osvetlený. Volal som riaditeľke múzea do Levoče, ktorá to mala pod správou, hovorím, pani riaditeľka, ja som prišiel a nesvietilo. Jo, no tak to musíme dať príkaz vrátnikovi, aby to zapol, lebo my to máme na automat, ale to vám zapálime troška skôr. Prišiel som druhýkrát po dohovore, vrátnik zabudol. Tak som zase volal nejakú pani na druhý deň, pani riaditeľka, nesvietilo. Tak sme sa dohodli, že už všetko bude svietiť na tretíkrát. Prišla taká hmla, že z toho miesta, odkiaľ som fotografoval, nebolo vidno na hrad. Prišiel som štvrtýkrát, nebol prúd. Na piatýkrát, vtedy bol asi nejakých minus 10, bol spln mesiaca, ktorý ešte dodával tomu troška atmosféru. A konečne sa to podarilo. Takže ak si niekto myslí, že fotograf príde, cvakne, odíde, niekto má možno na to šťastie, ale ja nie. Za prezidenta si nemá do toho pomôcť. Takže história moci, ktorých z tých fotografií, každá má niečo do seba, ale to by sme tu na dlho vyprávali. Takže ja ďakujem všetkým, ktorí ste prišli sa pozrieť na túto výstavu. Ďakujem Jankovi Križanskému, že sa podujal funkcie kurátora. Ďakujem aj priateľovi Hlacovi Paulemu, aby zo mňa urobil chválenkára. No teraz už som odejmen chválenkár, už menej chodím po teréne, už sem tam nohy nepočúvajú. Ale pokiaľ môžem, tak ešte chodím. No a ďakujem aj svojej manželke, ktorá si to občas musí vytrpieť. Hlavne moju neprítomnosť, keď lozím kdekade po krajine. No ale viete, prežili sme to ako si a sme tu. Takže ja vám všetkým ďakujem. No a poteraz vás pozývam na pohár tokajského vína a v druhej debate potom ešte môžeme prehodiť pár slov. Všetkým vám ďakujem, že ste prišli.